Spokojno s výsledkom. Samozrejme, zrov ťažko povedať, vlastne som tu 2 dni, ale hovorím, výsledok je dobrý. To je základ toho, že by sa odrazili od niečoho do ďalšej práce, ktoré ja si myslím, že bude. Máme na čom robiť, to je jedna vec a máme čo zlepšovať, to 100%. Čiže hovorím, ja tých chlapcov len spoznám, chcel som vidieť každého, čo môžem od koho čakať, ešte máme piatý zápas, ale od nedeli sa už pustíme do nejakých vecí, čo by som ja chcel zmeniť, ale hovorím, výsledok dobrý pre nás, aj keď si myslím, že super nás potrápil, ale ešte raz opakujem, tvrdá práca nás čaká, to je fakt, ale ja si myslím, že to mužstvo je také tvarovateľné, čiže ja to vidím celku pozitívne.